V nedeľu odohrali futbalisti martinského FOMATu posledný zápas na domácom ihrisku. V súboji si zmerali sily so súperom z Kalinova. Keďže išlo o posledné domáce stretnutie a keďže futbalisti sa lúčili nielen so sezónou, ale aj s 3. ligou, ako poďakovanie za to, čo dokázali, sa im odmenili aj skalní fanúšikovia. Títo im síce svoju priazeň dokazovali od úplného začiatku, no v nedeľu ju prejavili aj pochodom od centra mesta až priamo na futbalový štadión. Aby aj nezainteresovaní, teda ak ešte takí sú, vedeli o historickom úspechu martinského futbalu. Martinčanom na život celý! Martin! Čakali na tento deň! Martinčania už to viete! Cez všetky kopce a dediny! Martin opäť do druhej ligy! No a hneď potom už odštartoval súboj, v ktorom Martinčania pred zrakmi svojich uzavreli svoje účinkovanie v 3. lige, ku ktorému sa postavili tak, ako sa patrí. Do zápasu vstupovali s víťaznými ambíciami, ktoré už v 6. minúte okorenil úvodným gólom kanonier Ďanovský. Súper z Kalinova nastúpil v oklieštenej zostave a tak sa viac zameral na obranu. V útoku im ale nechýbal výborný Puspeky, no domáci ho mali pod kontrolou. Fomatiaci na ihrisku dominovali, dobre kombinovali a často pokúšali hostujúceho Alberta v bráne. Druhý gól prišiel v 23. minúte a jeho autorom bol opäť Janovský. Ani v druhom polčase domáci nestratili nič zo svojej aktivity a naďalej boli pri streleckej chuti. Táto časť patrila bratom Ďungelovcom. Najskôr v 49. minúte na 3-0 zvýšil Tibor, aby v 66. minúte vyhrával FOMAT už 4-0, keď sa presadil Peter Ďungel. V ďalších minútach sa už zápas iba dohrával a zrejme všetci, ktorých srdce bije pre martinský futbal, sa už pripravovali na ďalšiu dôležitú súčasť tohto stretnutia, a teda dekorovanie víťazov 3. ligy. A títo chalani si tieto minúty slávy nie len patrične vychutnali, ale hlavne plne zaslúžili. Ďakujeme, chlapci. O tento mimoriadny úspech sa okrem hráčov a celého realizačného tímu pričinili samozrejme aj funkcionári, sponzori a v neposlednom rade aj vy, verní fanúšikovia MŠK FOMAT Martin. Brankár Erik Feriančík. Samozrejme, k hráčom patrí aj Jozef Šino. Ďakujeme všetkým, podarilo sa nám postúpiť. V podstate našim cieľom bolo od prvého kola, sme si dali cieľ, že skúsime ísť tento rok na postup, čo sme každým zápasom potvrdzovali. Prišli aj zaváhania, ale nie tak, nemali sme tých zaváhaní toľko, koľko superi a vďaka tomu sa dneska môžeme oslavovať postup s našimi fanúšikmi. Je to niečo krásne, niečo úžasné. Myslím si, že si to Martin po toľkých rokoch zaslúži. Je to veľká vďaka za prácu, ktorú odviedol MŠK FOMAT Martin od svojho vzniku, od roku 2006, kedy existuje mužstvo dospelých. Užíme si všetci túto krásnu chvíľu. Samozrejme, treba poďakovať všetkým, ktorí sa o tento krásny okamih zaslúžili. V prvom rade chcem poblahoželať Martinu k opätovnému vráteniu sa do republikových súťaží. Myslím, že odviedli dobrú prácu, tak ako hráči, ako funkcionári, tréneri. Zaslúžia si tento postup a už je len na nich, ako sa popasujú v tej novej vyššej súťaži. No, fanúšikom samozrejme, hej, v pozadí chcem veľmi pekne poďakovať, lebo boli našim 12. hráčom na ihrisku.
tak ako som to už aj niekde napísal, že v podstate len slova chvály išli na vás, či zo strany rozhodcov, delegátov, súperov a naozaj možno, že je to taká výnimka na slovenských štádionoch, že vedia slušne pozbudzovať a hnať nás dopredu, takže určite veľmi pekne ďakujeme.